Pozdravujem všetkých za XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a vítam vás pri ďalšom výsledkovom videu. Tentokrát, alebo dnes si dáme prvú európsku spoločnosť, ktorou bolo ASML, je to dlhodobo jedna z takých tých mojich určite obľúbenejších firiem. Tak sa teda poďme pozrieť ešte na výsledky tejto firmy. Samozrejme, ešte pripomínam aj možnosť odberu nášho YouTube kanálu, pokiaľ nás neodoberáte, tak budeme radi, keď to zmeníte. No a poďme už na vec. Samozrejme ešte predtým, ako začnem s tým samotným videom, tak tu máme toto dôležité poučenie o rizikách, pretože rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 77 účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky, no a odkaz nájdete v popisku videa. Samotné výsledky ASML zisk na akciu 4,01 eur, čakalo sa 3,74, takže prekonanie o 7,3%. Tržby 6,24 miliardy eur, čakalo sa 6 miliard eur, takže prekonanie o zhruba 4%. Medziročne ale firme poklesli tržby o celkom výrazných 9, 6%, net income bol 1,6 miliardy, pred rokom 1,94 miliardy podľa Bloombergu, takže pokles EPS je asi o 16%. Na prvý pohľad sú tie čísla teda zlé, je to celkom veľký prepad, ale napríklad minulý kvartový tržby klesali dokonca až o vyše 20%, ak sa nemýlim, no a firma už myslím koncom minulého roka hovorila, že tento rok bude pre nich taký prechodný a že čísla budú približne také, ako boli minulý rok a že teda veľký rast poháňaný aj tou novou generáciou EUV strojov čakajú v podstate až ten budúci rok, kedy majú byť tržby okolo 40 miliard eur. Len pre porovnanie tento rok je to nejakých 27 miliard, takže Bloomberg napríklad ukazoval očakávanie tržie budúci rok, myslím 37 miliard eur, čo by mal byť rast o nejakých 30% a rast zisku dokonca o 59%, takže celkom odvážne plány alebo výhľady alebo ciele, ale jednoducho takto to majú, tak som veľmi zvedavý, že či sa im to podarí e, dosiahnuť. E, čisté rezervácie, teda nové objednávky strojov boli v hodnote alebo na úrovni 5,6 miliardy eur. Minulý kvartál mali 3,6 miliardy, tiež je to v súlade s tým, čo v podstate hovorili a medziročne je to rast o 24% a to je teda pri ASML e, celkom dôležitý údaj, ktorý popisuje, ako sa vyvíja ten dopyt. Inak teraz sa podľa Bloombergu čakali tie netbooking 4,6 4 miliardy, realita bola 5,6, takže aj z tohto pohľadu to bolo o niečo lepšie. Zaujímavé, niektoré veci mali aj v tej prezentácii, snažia sa teda zrejme do tej Číny posielať v podstate viacero strojov alebo majú to tak nakontraktované z tých posledných rokov, že jednoducho tá Čína teraz tvorí veľkú časť tých tržieb. Mali tam v podstate, že až polovicu alebo teda 49% z tých celkových dodávok posielajú do Číny, 28% tvorila Južná Korea a Tajvan 11% na 3. mieste. Stroje na logické čipy 54% podiel, memory čipy 46% podiel. No a tu samozrejme potom pomáha, bude pomáhať aj do budúcna, že najmä tie tri veľké firmy TSMC, Samsung a Intel, čo sú teda ich dlhodobo takí najdôležitejší zákazníci, takže budujú nové závody v USA alebo napríklad aj v Európe a tam samozrejme potrebujú tie stroje. Tržby za tento kvartál očakávajú na úrovni 6,7 až 7,3 miliardy eur. Marže by mali byť pri príbližne rovnaké. Stred toho rozpetia je 7 miliárd, minulý rok mali tržby 6,7 miliardy, takže je to rast, alebo teda ak by sa im podarilo trafiť stred toho rozpetia, tak sa bavíme o raste tržieb o nejakých približne, ja neviem, 3-4-5%, takže už by sa mali vrátiť k tomu rastu. CEO v rámci výsledkov písal, že úroveň zase polovodičov sa zlepšuje, že vidia zlepšenie aj v úrovni využitia nástrojov pri logických a memory čipoch. Na trhu sú síce makroekonomické neistoty, ale očakávajú, že oživenie začne už v druhej polovici tohto roka, čo teda korešponduje aj s tým výhľadom. Výhľad na tento rok nechávajú tak, ako bol, nazvali ho, že je to prechodný rok a výrazný rast, teda čakajú až ten budúci rok. Tam vidia oživenie v tých tradičných sektoroch, to znamená nejaké počítače, smartfóny, prípadne pamäte. Plus sa do toho pridáva aj AI, ktorá aktuálne tvorí relatívne malú časť ich tržieb, ale, alebo teda to, čo sa vyrába na tých ich strojov, ale samozrejme ten podiel by mal rásť výrazne každým kvartálom. Mali tam spomenutú tiež dividendu vo výške 1,52 eur, takže ročne oni vyplácajú možno nejakých 6 eur. Spätne odkúpili akcie za 9 96 miliónov eur, takže skôr také symbolické hodnoty. Uh, takže tie výsledky, aby sme to nejako uh, zhrnuli, tak za mňa také, ako sa čakalo, sú tam uh, teda poklesy, ale o tom sme vedeli už dávnejšie, že tam tie poklesy asi budú a je to v súlade s tým, čo firma hovorila už minulý rok. Je tam ale teda prekonanie aj tržieb, aj ziskov, majú tam vyššie tie net bookingy, ako sa čakalo, takže asi dobre v rámci možnosti, ale zase na druhej strane po takomto raste a pri takomto ocenení by to proste možno chcelo viac, takže akcie na to reagovali rastom o nejaké 4 až 5 z toho, čo som pred chvíľočkou pozeral. Tu máme potom čísla z Bloombergu, to podstatné som vám zreprodukoval, vidíte, že už ten budúci kvartál sa očakáva, teda mierny rast tržieb podľa Bloombergu, aj keď oni ten výhľad trošku spresnili, no a vidíte, že na 2024 sa očakávajú 27 miliardové tržby a Bloomberg budúci rok počíta s nejakými 36 miliardami, tak uvidíme a som veľmi zvedavý aj na tento nárast. Toho eps toho zisku na akciu, pretože je to 60% mi príde tak intuitívne celkom dosť. Tu sú potom čiastkové výsledky, čiastkové čísla, vidíte, že viac menej všetko to podstatné sa nám tu zelená, takže asi aj z tohto pohľadu relatívne dobré. No a tu máme potom od app Economy Insights takú peknú infografiku, že jednoducho, aké boli príspevky jednotlivých strojov alebo druhou strojov proste k tým celkovým tržbám. Hej, tu potom vidíte aj nejaké teda tie náklady priebežne, ktoré sa odratávajú a takto vidíte, že ako to pretieklo do toho bottom lineu, do toho net profitu, takže taká pekná vizualizácia. No a posledný graf, toto je asi najväčší problém celého ASMLO, že sa to obchoduje ako veľmi dráho 57 násobok ziskov. Máme tu nejaký AI boom, máme tu proste dobrú situáciu v tých čipoch, ale lacné to určite nie je, takže staré dobré časy, keď sa nám to darilo dokupovať za nejaký 30-35 násobok ziskov, to si myslím, že bola úplne v pohode cena na takúto firmu, ale tak vidíte majú v podstate monopol v tom, čo robia tie stroje sú fakt sofistikované uh, takže, uh, takže toľko k tomu, inak ak by niekoho zaujímalo, že prečo je tá ASML taká dominantná v tom, čo robí tak tohto mesačné akciové portfólio, čo som robil, to znamená 7. mesiac 2024 tak som tam mal celkom dlhý vstup a vysvetlenie k tomu ASML, takže koho to zaujíma tak mrknite, uh, pozrite na to uh, video, no a poďme ešte na chvíľočku sa pozrieť do, uh, do platformy Vidím, že tá korekcia už sa celkom prehlbuje, že ono to otvoril minus 4 a už sme teraz minus 6. Pozerám, že sme dnes boli už aj mínus 8. Takže celkom masaker na tom trhu, ale zase na druhej strane sme v podstate na takých úrovniach, kde sme boli prakticky možno mesiac dozadu. Takže keď si to hodíme na nejaký vyšší väčší timeframe, tak to nevyzerá úplne katastrofálne. Hovorím z takých úrovní, tá korekcia asi to nie je nič, nič nečakané, ale zase na druhú stranu, ako tie čísla podľa mňa boli celkom. OK, uh, tu sú tie ich uh, reporty, z ktorých som vychádzal, oni to majú tak celkom stručné, takže ja som v podstate len prerozprával to, čo tu majú. No a tu majú ešte potom tú prezentáciu, hej, tiež nejaké základné uh, body, 17. júl, 24. Dobre, pozerám, že dátum dobrý, lebo už sa mi je stalo, že som otvoril aj staršiu prezentáciu a že na základe toho som začal robiť výsledky a že až potom som si to všimol. Ale teda uh, tu vidíte napríklad to, čo som hovoril s tou Čínou, že tá Čína 49% z tých ich uh, ako keby uh, shipment to, uh, tvorila, vidíte, že aj ten minulý kvartál to tak bolo, takže uh, pripnem vám tieto dva materiály pod toto video. No a malo by to byť v tejto chvíli za mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Výsledovka nám pokračuje. Myslím, že zajtra tam budeme mať výsledky TSMC. Potom tak koncu týždňa bude ešte Netflix. Takže pár zaujímavých firiem tam ešte bude. No a potom naplno sa to rozbehne tie ďalšie dva týždne. Tam už potom aj tie veľké techy reportujú a iné zaujímavé spoločnosti. Za mňa ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť. Želám príjemný zvyšok dňa. Opäť pripomínam, že nás môžete odoberať na YouTube alebo si prehrať predchádzajúce down.